Slávime narodenie Presvätej Bohorodičke, slávime ho preto, že je to významná osoba. A v čom je jej význam? V tom, že ona priniesla Boha na tento svet. A toto je vlastne aj jej odkaz. Každý človek má prinášať Boha. Boha do svojej rodiny, Boha do svojho spoločenstva, Boha do školy, tam, kde jednoducho pôsobí. Mária sa stala veľkou práve tým, že sa stalo prostredníčkom medzi nebom a zemou. Každý človek má túto úlohu. Byť prostredníkom medzi Bohom a tým, čo nás spája s našim životom. Je veľmi dôležité si dnes zvlášť uvedomiť, že to, čím poveril Boh Máriu, tým poverujú každého z nás, a to svojím vlastným spôsobom na svojom vlastnom území. Kiež teda aj tento sviatok narodenia Panny Márie vyburcuje všetkých ľudí dobrej vôle, aby nielen slavili narodeniny. To v tom pozemskom živote a v tom živote človeka je pekné, že sa stretnú rodiny a že si posedia pri slavnostnom obede. Ale pri Máriiných narodeninách to už je o odkaze. Odkaz, ktorý dosť jasne dáva ako signál pre všetkých nás. Staňte sa tými, ktorí Boha vnášajú do života iných, a potom váš život nebude zbytočný. Matka
je vlastne do istej miery takým srdcom rodiny. Matka nás učí, to tak sa aj hovorí, materinská reč, nie? Čiže od nej prijímame tie prvé impulzy vyjadreniu svojho vnútra. Matka nás učí prvým krôčikom. Keď je nejaké také problémy, častokrát sa utekáme, ako sa hovorí, že držať sa máme za sukňu, skovávať sa za sukňu. No, to sú všetko tie ľudské obrazy. A keď to prenieseme do duchovného sveta a do takej vážnej, by som povedal, roviny, tak vlastne to znamená toľko, že Panna Mária je tá, ktorá je skutočne ako keby srdcom našej úcty a vzťahu s Ježišom Kristom. Ona nás to chce naučiť, ona nás k tomu aj privedie, ona nám dáva aj nášmu, by som povedal, vzťahu s Ježišom Kristom takú tú nežnosť a takú tú citovú zafarbenosť, ale nielen v takom sentimentálnom nejakom zmysle, ale skutočne, aby ten náš vzťah s Ježišom Kristom bol celkom osobný a vždy, v každej chvíli, aby sme boli poslušní Jeho slovu, tak ako to aj urobila ona. A preto myslím, že ľudia veľmi radi na tých mariánskych sviatkoch a pútiach toto chcú precítiť, aj keď to možno nevyjadríme celkom presne teologicky, ale cítia, že mama chce to najlepšie. Vladyka Peter, že si nám krásne zvýraznil to, čo je poslaním každého človeka. Vydávať svedectvo pravde. A Mária túto pravdu zrodila na tomto svete, priniesla Boha na svet, tak ako aj my. Máme vydávať svedectvo a Boha prinášať do svojich rodín. Ďakujeme duchovným otcom, ktorí mali účasť na spoluslúžení a všetkým vám, drahí mariánsky ctiteľa, ktorí ste týmto spôsobom prišli vyjadriť svoj vzťah k Márii, ktorá je našou matkou a ktorá nás chce sprevádzať našim životom. Pán Boh zaplať. Preosvietený vladyka Milan, v tomto týždni cirkev 8. septembra si pripomínala a ešte stále pripomína narodenie Bohorodičky. Jej tropár začína: Tvoje narodenie prečistá prinieslo radosť celému svetu. V tomto týždni bol tiež deň, kedy prišla radosť pred 60 rokmi do rodiny Štefana a Anny a priniesla tú radosť v podobe 4. dieťaťa, syna Milana. Radosť prišla po rokoch, keď ste prijali sviatosť kňazstva v 81. roku, ale ešte predtým radosť prišla do spoločenstva otcov redemptoristov, keď ste prijali členstvo a potom neskôr aj ako viceprovincia. Radosť prišla v 92. roku pre Prešovskú eparchiu, keď vás Svätý Otec menoval za pomocného biskupa, a ujali ste sa tejto služby, ale nie príliš dlho. Prišla znova zmena, 97. rok, a veriaci byzantského obradu na území Košického
východoslovenského kraja. Boli vyčlenení z Prešovskej eparchii a prvým eparchom ste bol menovaný vy. Radosť bola, keď bola povýšená táto eparchia, vlastne exarchát na eparchiu, ktorú spravujete už 20 rokov. 25 rokov biskupskej služby. Mal som tú milosť a mám ešte doteraz, že tých 25 rokov som bol vo vašej blízkosti. A môžem prehlásiť, že Božie požehnanie a ochrana Panny Márie pri vašej biskupskej službe, ktoré prináša všelijaké záležitosti a veci, bola viditeľným spôsobom aj navonok deklarovaná. Chcem vám popriať vlastne, čo vám priať. Chcem mene svojom aj mene kňazstva našej eparchie, mene reholníkov, reholníce, ale aj Božieho ľudu. Chcem vám popriať to isté, čo doteraz, aby vás Božia milosť a ochrana Panny Márie sprevádzala aj naďalej. Aby ste mohli s radostným srdcom vykonávať túto službu v cirkvi, ale aby z tej radosti sme mohli čerpať aj my. Nám mnohája i blahája lita, vladyko.